Dobrý deň, práve sa začína ďalšie vydanie Diskusie na palete. Dnes s bývalým ministrom školstva Jurajom Draxlerom. Vítajte. Ste bývalým ministrom školstva a po odchode z politiky ste v nej v podstate zostali tým, že glosujete pravidelne na sociálnych sieťach politické udalosti nielen doma, ale aj vo svete. Nechýba vám trošku tá veľká politika? Vo voľnom čase glosujem, ako nezabiera mi to až, tak, až toľko času. Chýba alebo nechýba, tak ono, človek to samozrejme sleduje. Ja som sa kedysi pred rokmi vrátil po pomerne dlhom pobyte v zahraničí, kde som žil vo viacerých krajinách, preto aby som trochu pomohol verejnej politike, takže to platí a človek to samozrejme stále sleduje. Mm-hmm. Začneme komentovaním aktuálnej udalosti, a to je víťazstvo Donalda Trumpa v amerických voľbách. Táto udalosť nepochybne ovplyvní globálnu politiku, ale povedzme si, ako sa môže dotknúť aj Slovenska. Skôr zaujímavá otázka je, ako sa reálne potom dotkne života bežných Američanov. Čo sa týka tej zahraničnej politiky, Donald Trump sa tým nejako netají. Samozrejme, že má trošku iný prístup k Ukrajine a k Rusku ako demokrati alebo ako niektoré z tých klík, ktoré doteraz ovládali zahraničnú politiku. Netrúfam si povedať, či sa to naozaj pretaví do toho, že by sa nebodaj veľmi rýchlo a radikálne začal teraz riešiť konflikt na Ukrajine, to by som bol opatrný, ale pravdepodobne dôjde k niektorým výrazným zmenám z tohto hľadiska. Takže v zahraničnej politike, tam teda zahrňame aj Slovensko, sa to predovšetkým týka tých regionálnych preferencií. Trump pre zmenu inak ako demokrati pristupuje k Blízkemu východu, tam on je ešte radikálnejší v podpore Izraela a podobne. Takže tieto nuancy samozrejme budú zaujímavé a viem si predstaviť, že ľudia proste na Ukrajine, v Rusku, na Slovensku, v Izraeli a v Iráne a podobne sledovali tiež s veľkým napätím, ako to dopadne, práve preto, že sa to môže potom potenciálne silno týkať ich životov. Úprimne povedané, mňa osobne by skôr zaujímalo, ako to dopadne potom v tej americkej politike a v americkej spoločnosti. Som dosť skeptický, či naozaj dôjde k nejakým výrazným zmenám vo fungovaní amerického hospodárstva a podobne. No ale už to, že politika k politike patrí aj určité sklamania. No a nás zaujíma hlavne tá vojna na Ukrajine, nielen preto, že sa deje veľmi blízko nášho územia, ale aj preto, že je s tým spojené napríklad dodávka plynu a podobné záležitosti. Boli sme svedkami toho, že ukrajinská strana nám zastavila prísun toho ruského plynu. Myslíte si, že Trumpovo víťazstvo môže mať vplyv aj na tieto veci, myslím, pozitívne? No, tak tam bude predovšetkým veľmi kľúčové nastaviť si okrem iného aj dobre konštruktívne vzťahy s Washingtonom, odtiaľto z Bratislavy, pretože je zjavné, že slovenská vláda na čele s premiérom má záujem aktívne vstupovať prípadne aj do niektorých procesov, ktoré sa budú potom týkať ukončovania konfliktu na Ukrajine. No a samozrejme, bytostne sa nás to týka z toho hľadiska, ktoré ste spomenuli, to znamená ako prísun nerastných súrovín v prvom rade do budúcna. Uvidíme, ako to pôjde s nejakým obnovovaním potom dodávok plynu, ropy a podobne. Ale nie len, pretože samozrejme máme svoje hospodárske záujmy aj na samotnej Ukrajine, čo sa týka prípadnej rekonštrukcie Ukrajiny aj so smerom na Rusko. Čiže bude dôležité nadviazať tam dobré konštruktívne vzťahy vo Washingtone čo najskôr. No a samozrejme uvidíme, ešte raz hovorím, je to stále veľká neznáma, ako sa vlastne rozvinie tá komunikácia na linke Washington-Moskva a ako sa začne riešiť ten obrovský nešťastný konflikt. A ste viac menej optimista alebo skôr pesimista? No tak z hľadiska teda Ukrajiny, Ruska aj Slovenska som v tomto okamihu jemný optimista. Ono zase treba povedať, že ten konflikt sa tak či tak vyčerpáva. Vieme, aká je situácia na bojisku v tejto chvíli, že ukrajinská armáda už nie je schopná zastaviť nejako výrazne ruský postup. Takže ono sa všeobecne predpokladá, že v priebehu zimy už naozaj teraz dôjde k príprave nejakých rozhovorov o prímeri, prípadne väčších mierových rozhovorov.
človek môže povedať aj tak trochu ironicky, že niekomu sa možno aj hodilo to víťazstvo Trumpa, pretože sa dá zhodiť na ňo, že ten konflikt na Ukrajine sa bude ukončovať. Pravdepodobne, aj keby tam ostali demokrati, by boli nútení nejakým spôsobom pritlačiť na to, aby sa začali hľadať nejaké riešenia, pretože proste to je realita. Situácia na bojisku je taká, aká je. Situácia v tých makročíslach je taká, aká je. Jednoducho Rusko má prevahu ako v živej sile, tak v tom priemyselnom výkone, ktorý je dôležitý pre dodávky na bojisko, a Ukrajina pravdepodobne nie je schopná už ďalšie mesiace odolávať tak ako v niektoré okamihy bola. Takže bude zaujímavé vidieť, ako sa nastavia tie komunikačné kanály pre nejaké možné mierové rozhovory a prípad nejakú úlohu tam bude hrať potom Slovenská republika. Mm-hmm. Poďme teraz na Slovensko. Slovenská politická jeseň naozaj nie je nudná. Nie len v rámci zápasu koalície a opozície, ale aj v rámci toho, čo sa práve deje v koalícii. Ano. Sú tam také, by som povedal, pnutia. Ako vidíte konflikt, ktorý sa začal vystúpením poslancov okolo pána Huliaka Národnej koalície a tých rošad, ktoré potom nastali v koalícii? Áno, ono sa hovorí, že bolo také staré čínske príslovie, čínska kliatba, bodaj by si žil v zaujímavých časoch. Myslelo sa to ako kliatba, takže my v tom žijeme v zaujímavých časoch. Tie časy sú zaujímavé aj týmito rozpormi a tým krikom, ktorý sa deje ohľadom nejakých snahy vybojovať si nejaké pozície a podobne. Vidím to tak, že pravdepodobne dôjde, zrejme ešte nie tento mesiac, ale potom niekedy neskôr v zime, ku snahe trochu radikálne to vyriešiť. Súčasťou tej snahy môžu byť potom nejaké pokusy trochu prerozdeliť ministerstva, časť ministerstiev. A zároveň súčasťou tej snahy je teraz už trochu pohroziť aj tým trom poslancom, že naozaj zašli príďaleko v nastolovaní svojich požiadaviek. A to asi bude ešte niekoľkokrát zopakované za kulisy aj verejne. A to, či sa to naozaj podarí vyriešiť, neviem. Tam som skôr mierny skeptik. Je dosť možné, že smerujeme k takej dlhšej kríze, ktorá bude trvať až do nasledujúcich volieb, ak nie dlhšie. A pretože tá situácia z hľadiska nastavenia ľudí, vzťahu a tak ďalej je taká, aká je. Nie je to šťastné pre krajinu. A vláda má svoje programové vyhlásenie. Bolo by dobre, keby sa ho držala a snažila sa ho naplňať. Myslím si, že aj občania predovšetkým chcú vidieť, že sa ich život reálne zlepšuje. Ako materiálne, v tom, že vidia, že sa niečo nové postaví, tak z hľadiska služieb, ktoré dostávajú od štátu. Takže nemôžem povedať, že by som s nejakým nadšením vnímal to, čo sa deje, ten politický krik. Ja som v parlamentných kuloároch započul takú vec, že a nakoniec to potvrdil aj pán minister práce Erik Tomáš, že súčasný minister vnútra a predseda Hlasu, pán Šutaj Eštok, by mal odísť na miesto predsedu parlamentu, ktoré je vlastne neobsadené od prezidentských volieb. A na jeho miesto by mala sa vrátiť Denisa Saková po rokoch ako šéfka rezortu vnútra. Tiež by malo ministerstvo životného prostredia pripadnúť týmto poslancom okolo pána Huliaka a pán Taraba by sa mal presunúť na hospodárstvo. Sú to také rošady až neuveriteľne znejúce. Myslíte si, že niečo takéto by vyriešilo túto krízu? Nemyslím si, že dôjde k tomu, že tí traja poslanci ľudovo povedané dostanú ministerstvo. A to naozaj nie. Je možné, že v rámci nejakých zmien potom formálne, potom ako sa už dohodne nejaké ministerstvo a osoba ministra niekde inde mimo týchto troch poslancov, tak potom sa formálne povie, že majú akýsi patronát nad buď ministerstvom alebo skôr časťou nejakého ministerstva. To si ako tak viem predstaviť, tiež by som bol opatrný, či naozaj ísť touto cestou. To, že by oni traja mali pod patronátom ministerstvo v tom zmysle, že by o ňom rozhodovali vrátane osoby ministra, to k tomu nedôjde. Čo sa týka tých ostatných rošad, to nechcem veľmi komentovať. Áno, chodia rôzne príbehy, zvesti, aj toto som počul. Tomáš teda by mal byť ministrom hospodárstva podľa toho? Nebudem to nejako komentovať, tento týždeň proste funguje
Jedna takáto legenda, ktorá koluje na budúci týždeň, môže byť iná. A počkajme si na to, ako sa to začne riešiť. Myslím si, že v decembri bude ten čas, keď sa to začne minimálne v kuloároch trochu razantnejšie riešiť. A bolo by dobre vždy upozorňovať na to, že ešte raz, vláda má svoje programové vyhlásenie, bolo by treba sa vrátiť trošku aj k tým papierom, k tým osnovám toho, čo si vytýčili sami, že budú robiť. Vtedy to boli 4 roky, teraz už máme len 3 roky. Ubieha to veľmi rýchlo a tie voľby sa približujú, napriek tomu, že sa nám môže zdať, že ešte je to ďaleko. Takže treba sa naozaj sústrediť na to, aby tam bol potom aj nejaký vládny výkon a na to myslieť aj pri tých rošadách, ktoré pravdepodobne potom niekedy neskôr v zime prídu. Mm-hmm. Ale dejú sa na Slovensku aj iné veci. Čo hovoríte na to ohlušujúce ticho médií po odsudzujúcom rozsudku pre bývalého prezidenta Slovenskej republiky Andreja Kisku, ktorého právoplatne už odsúdil súd Prešove ako daňového podvodníka, dá sa to tak povedať? Asi podľa predpokladov časť médií, ktorá bola jeho fanúšikom, tak teraz to prijali s rozpakmi, čo je asi prirodzené. S tým, že samozrejme v niektorých médiách boli aj nejaké také články, formulácie, kde sa to snažili určitým spôsobom ospravedlniť, ale dominantne sa to snažili tak ako proste prijať ako nejakú správu, ktorá by bola dobré, že sa na ňu zabudne do pár dní. Takže asi tak. No. Andrej Kiska, on v podstate je taký smutný politický príbeh, pretože si treba uvedomiť, že nastupoval s tým, že mal pomerne veľkú podporu obyvateľstva. Tie prvotné čísla boli naozaj pomerne vysoké jeho popularity. Ešte ho ľudia nepoznali. V podstate potom, keď sa začal prejavovať pomerne takou retorikou, ktorá ako keby bola napísaná niekde inde, a on to len tie formulácie poslušne zopakoval. Vrátane formulácií, ktoré v minulosti som ja nie že tvrdo kritizoval, ale aj častokrát na nej opäť a opäť upozorňujem, aby sme na to nezabúdali. Tie formulácie ako Slovenská republika je mafiánsky štát a podobne, ktoré a znovu to zopakujem, to si nemôže hlava štátu dovoliť, aby takéto niečo hovorila. A takže veľmi rýchlo potom ten svoj politický kapitál ľudovo povedané prešustroval, čo je vždy smutné vidieť, no ale takto dopadlo a toto už je len taká nejaká bodka za tým celým. Pre imidž Slovenska to naozaj veľmi smutná správa, keď bývalá hlava štátu je odsúdená za niečo takéto, ale v rámci tej takzvanej... Prečo teda odsúdené, len dovolím si doplniť, lebo som si spomenul práve na tie formulácie, ktoré sa objavili v médiách k tomu. On vedel, čo robil, on si proste vypýtal ten cash naspäť od štátu naozaj vedome, takže nebol to nejaký omyl, ani nebolo to niečo také, že vyslovene na hrane a dalo by sa to ospravedlňovať, tak bohužiaľ, no je to takáto bodka. Ale keď sme pri tej politickej kultúre, mňa dosť vyrušila tá reakcia na tento rozsudok z jeho strany, keď obviňoval sudcov, neviem čoho až tak, že musela na to reagovať predsednička súdnej rady, alebo že povedal, že namiesto neho mali ísť do basy Fico, Kaliňák, Bodor, Gašpar a podobne. Je to, myslím si, dosť ubohé. Tak, čo už k tomu povedať. Ľudský je pochopiteľné, že sa ho to dotklo, on snažil sa nejako na to reagovať. A bude sa s tým musieť zmieriť. Hovorím, budú sa s tým musieť zmieriť aj tí novinári, pre ktorých bol roky akousi modlou. Mhm. Poďme teda ďalšej udalosti, ktorá rozvírila hladinu politickej scény. Súvisí s vašim bývalým pôsobiskom ministerstvom školstva. Gymnázium Bílikova. Áno, je to tak. Bola tam halloweenská party, kde sa žiaci prezliekli za dôchodcov s paličkami, barlami a transparentom Ja milujem Fica. Vlastne nejakým spôsobom si robili žarty z tých seniorov alebo z ľudí, ktorí už niečo majú za sebou. Vyvolalo to samozrejme veľkú nevôľu spoločnosti s tým, že reagoval aj predseda jednoty dôchodcov, reagoval aj minister vnútra na to veľmi kriticky.
ako sa pozeráte na takéto importované sviatky, ktoré sú ešte navyše zneužívané. Tým som chcel začať, áno. Zneužívané na politické ciele. Tým som chcel začať, že ako trošku konzervatívny človek v týchto ohľadoch nie som veľmi priateľom, keď sa tak v tej silno zamerikanizovanej verzii takýto sviatok aj k nám importuje so všetkými tými kostýmami, aké sme predtým videli v amerických filmoch, a teraz teda ľudia majú často potrebu si to obliekať aj u nás. A to na odľahčenie, čo sa týka tej samotnej kvázi kauzy, musím zase povedať na druhej strane, že nie som ani priateľom toho, aby sme si takto zamerikanizovali fungovanie spoločnosti a politiky v tom zmysle, že budeme s takým obrovským rozhorčením komentovať každú spoločenskú udalosť. Ako úprimne povedané, keby som v tej chvíli bol na škole, tak sa s tými študentami dám do rozhovoru a opýtam sa, ako to vlastne mysleli a ako tú scénku pojali a prečo. Ale to, aby sa z tohto stávala nejaká celospoločenská téma vrátane veľkých útokov na školu ako takú, to sa mi až tak úprimne povedané nepáči. Treba si uvedomiť, čo chceme zo spoločnou, či chceme naozaj každý týždeň vyťahovať nejakú takúto kauzu, pretože každý týždeň si môžete niečo podobné nájsť a potom to vo veľkom celospoločensky riešiť. Pred rokmi sme to videli v Spojených štátoch, že tam to naozaj vo veľkom funguje, takéto aktivistické rozhorčenie na takmer hocičo dneska. Už to máme aj u nás. Trochu by som v tom brzdil. Čiže keby ste boli teraz ministrom školstva, nejako by ste nereagovali? No, vzhľadom zhodou okolností, na tú školu som 3 roky chodil predtým, ako som odišiel na strednú školu do zahraničia, takže mám k nej nejaký osobný vzťah. A je možné, že by som tam zašiel so študentami sa porozprávať, ale aj preto, aby som vedel ten kontext, pretože z jednej fotografie, ja si síce tiež mám nejakú domienku, aký bol ten kontext, pravdepodobne nie je taký, že by som s tým súhlasil, ale ono je to vždy ošemetné na základe jednej fotografie vyvodiť nejaké súdy, takže bol by som opatrný a keby som bol ministrom školstva, skôr by som vyzval k tomu, aby trošku tie hlavy schladli. Mm-hmm. Ale problém je zrejme v tom, že tento nápad sa nezrodil v hlavách žiakov, že sa zrejme zrodil v hlavách niekoho iného a žiaci boli možno zneužití na takú myšlienku. To som si nedovolil povedať, netuším, v čej hlave sa ten nápad zrodil, neviem. Tak myslím si, že je to dosť pravdepodobné, že žiaci majú iné problémy, ako riešiť politiku v tom veku, ale tak je to otázka názoru. Pozrite sa, keď už sa bavíme na túto tému, áno, je pravda, že nie len, že žiaci, študenti sú aj ovplyvniteľný. Stretával som sa s tým ešte ako minister školstva ja osobne, keď som prišiel na nejakú diskusiu so študentami a študenti mi začali klásť otázky, ktoré celkom zjavne neboli z ich hlavy a mali ich nadiktované od učiteľov. A dokonca to teda aj priznali. Dokonca sa mi stalo, že som dostal na nejakej škole ako keby balíček listov od nejakých tretiakov, ktoré úplne zjavne tí tretiaci nepísali sami. Bolo to na také značne politické témy. To bolo smutné, lebo tam došlo naozaj k zneužitiu detí konkrétnymi učiteľmi. Takže táto stránka veci, áno, o tom sa môžeme baviť. Školy by nemali byť nejakým ihriskom politických nálad, politických bojov. Z toho hľadiska, hej, vo všeobecnosti treba povedať, že ministerstvo školstva napríklad by mal, poznáte ten vtip ešte za socializmu, ako sa hovorilo, že z jednej strany hory prišli partizáni, z druhej Nemci, potom zase partizáni, potom Nemci a trvalo to tak dlho, kým neprišiel horár nahnevaný a vyhnala jedných aj druhých z hory. Takže ministerstvo školstva by malo tiež byť takýmto horárom, ktorý vyženie, a to je jedno, ktorý extrém zo škôl jasne určí, aký je nejaký základný kánon, ktorý sa musí dodržiavať, pretože toto sú hodnoty, ktoré platia v Slovenskej republike a majú sa aj cez slovenské školstvo dostávať k deťom, k študentom. To áno, a na tom treba ešte popracovať, ale opäť hovorím to, aby sme teraz rozhorčene cez sociálne siete napadali, či už študentov alebo vedenie školy. Na základe jednej fotografie tam by som bol opatrný. Mhm. A to hovorím napriek tomu, že
ako ste začali s tou otázkou, že stále sa pohybujem niekde tak na okraji politiky a nie každému môže byť samozrejme v tejto chvíli príjemné, keď to takto poviem, ale ešte raz, treba si povedať, či chceme byť naozaj takou spoločnosťou, ktorá každý týždeň rieši nejakú podobnú kauzu. Jednou z dôležitých udalostí bola aj cesta premiéra Fica do Číny, ktorá absolvoval spolu s podnikateľmi. Je to samozrejme zámer zlepšiť tie ekonomické a vybudovať ekonomické vzťahy aj mimo Európskej únie. Krátko predtým poskytol rozhovor ruskej štátnej televízii a okrem iného tam povedal, že veľmi rád príde do Moskvy na 80. výročie víťazstva nad fašizmom. To už bolo na liberálnu kaviare naozaj veľa. Nasledovali veľmi hysterické reakcie. Ja si myslím, že táto Ficová politika je v súlade s tým, čo deklarovali po voľbách, teda, že Slovensko bude v rámci zahraničnej politiky sa orientovať na všetkých 4 svetové strany a myslím, že sa to už aj začína pomaly realizovať. Uvidíme, ako to bude po amerických voľbách. Magda Vášariová, táto, neviem ako ju nazvať, odborníčka na všetko, liberálna komentátorka, povedala, že je to jednoducho hlúposť. Že niečo také ako politika na 4 svetovej strane neexistuje, musíme sa zaradiť, buď sme na tej strane, alebo na tej. Takže ako by ste celé toto komentovali? Tá kritika sa zniesla aj na to, v akej relácii vystúpil. Tam treba pre kontext povedať, že ono, naozaj tá relácia 60 minút je značne propagandistická relácia, ale na druhej strane premiér to neurobil samoučelne, len preto, aby niekde vystúpil. A on to koniec koncov aj povedal. V tejto chvíli sa Slovenská republika, aj premiér osobne, svojím spôsobom uchádza o to, aby Slovenská republika mala určitú rolu pri prípadných mierových rokovaniach, čo je veľmi dôležité. A tento krok prišiel v rámci takých snách ukázať aj ruskému publiku, že je tu Slovenská republika, je tu predseda vlády, ktorý je pripravený konštruktívne sa zapojiť do tých procesov. Toto považujem za veľmi dôležité a treba preto brať tento krok aj v tomto kontexte. Zvlášť, keď naozaj tá šanca je, vieme, že o rolu akéhosi mierového sprostredkovateľa sa pomerne intenzívne a uchádza Lukašenko, Erdogan, Macron, to sú takí tí hlavní v tejto chvíli pretendenti na túto rolu. Šance Slovenskej republiky sú pomerne dobré, aj preto, že my máme dosť dobré konštruktívne vzťahy aj s Kyjevom, aj s Moskvou. Takže je tam určitá šanca, že sa podarí či už v nejakom veľkom formáte alebo v tej úlohe akéhosi pomáhača potom nejakých väčších rozhovorov do toho vstúpiť, čo je samozrejme veľmi zaujímavé. Čiže už v 90. rokoch sa hovorilo, že Slovensko môže byť mostom medzi východom a západom, čiže ako keby vtedy sme mohli pokračovať. Vtedy to nie celkom vychádzalo, aj vtedy som teda bol pri nejakých rozhovoroch aj s ruskými predstaviteľmi, takže si pomerne živo na to spomínam. V tejto chvíli tým, že jednak premiér Fico je naozaj dlhoročným predsedom vlády, už ho poznajú, má kredit aj v rámci napríklad tohto regiónu východnej Európy, pretože ľudia si pamätajú aj tú plynovú krízu ešte z roku 2009, to myslím bolo, keď vystúpil naozaj pomerne rázne aj v Kyjeve, aj v Moskve, ale konštruktívne, takže on vie. Toto je jeho veľmi silná stránka, on vie veľmi dobre v takýchto situáciách pôsobiť. Pre Slovenskú republiku je to zároveň veľmi zaujímavé, pretože cez takéto procesy si vytvoríte veľmi zaujímavé diplomatické kontakty, ktoré sú potom veľmi užitočné. No a samozrejme, nie je rozhodne na škodu utužiť vzťahy aj na tých najvyšších politických úrovniach práve cez takéto mierové rozhovory, pretože potom to samozrejme niekedy vie byť veľmi zaujímavé, keď viete zdvihnúť telefón a zavolať či už do Kyjeva alebo do Moskvy a vyriešiť nejakú situáciu, ktorú viete riešiť vďaka tomu, že ste si vytvorili takéto dobré vzťahy. Je to veľmi, veľmi náročná úloha, žiada si to pomerne sofistikovaný prístup, ale máme šancu a treba to skúsiť a aj tie vystúpenia Roberta Fica treba rozhodne vidieť v tomto kontexte. A to spochybňovanie tej politiky na všetky štyri strany, tak
ako k tomu ťažko niečo už dodať. Všetky krajiny, ktoré sa snažia, ktoré majú otvorenú ekonomiku, ktoré sa snažia byť diplomaticky aktívne, musia byť diplomaticky aktívne so všetkými krajinami. Ja neviem, tak mohli by sme tu vytiahnuť nejaký dlhý zoznam štátnych návštev z Francúzska, Nemecka, z Británie a tak ďalej, Holandska, Belgicka do Číny. Všetci sa snažia s Čínou do určitej miery byť za dobré, utožovať tie ekonomické vzťahy. My tam máme potenciálne veľký priestor z hľadiska aj nejakých možných aktivít na čínskom trhu, aj z hľadiska čínskych investícií, potom tu v strednej Európe, prípadne na Slovensku ako takom. Takže keby som bol normálne uvažujúci aj opozičný politik, tak to, že sa premiérovi podarilo prísť na taký naozaj veľkoformát, lebo tí Číňania ukázali, že taký rešpekt. A už len tým, ako tam boli rozsadení za tým veľkým stolom, už len tým prejavom čínskeho prezidenta. Takže aj keby som bol opozičný politik, ale normálne konštruktívne uvažujúci, tak by som rozhodne toto nekritizoval a už vôbec nie takýmito slovami. Ja sa ešte vrátim k tomu vystúpeniu premiéra v ruskej televízii. Tá reakcia, ja neviem, liberálnej kaverde alebo liberálnych médií sa dala čakať, slovenských samozrejme, ale čo ma trošku vyrošilo, bolo aj reakcie českého premiéra Fialu alebo predsedničky českého parlamentu Pekarovej Adamovej, ktorí veľmi teda vehementne sa k tomu vyjadrovali a kriticky k premiérovi iného štátu. Takisto sme boli svedkami reakcie britského veľvyslanca na Slovensku, na ktorú už aj premiér reagoval. Ako by ste toto komentovali, o čom to svedčí? Nie je to trošku už také zasahovanie do vnútorných vecí? Česká politika v tomto ohľade je naozaj dosť smutná za posledné roky, lebo tam má človek pocit, že tam sú pri moci skôr aktivisti ako reálni politici. Nie veľmi, ja mám Českú republiku rád, nejaký čas som v Prahe žil, vyučoval, prispieval do českých novín nejakými analýzami a komentármi, takže o to smutnejšie to pre mňa je, keď vidím, ako česká politika pre túto chvíľu dopadla, pretože sa naozaj nepatrí takýmto spôsobom zasahovať do nejakej vnútornej komunikácie v susednom štáte, a teda Duplom ešte v tak blízkom štáte, ako je pre Českú republiku, Slovenská republika. Asi toľko by som k tomu povedal. No a to teda ten britský veľvyslanec. Tak to je v duchu takého kolonializmu ich tradície možno? Áno, oni to občas robia, keď majú pocit, že komunikujú s krajinou, ktorá nie je dostatočne významná, že si to môžu dovoliť, a práve preto sa treba rázne, ale s určitým diplomatickým zase akcentom voči tomu ohradiť. To predseda vlády aj urobil. Myslím si, že to bolo úplne, úplne správne. A do budúcna tam bude potom treba riešiť ešte tú takú nepríjemnú, ale dôležitú stránku veci, a to sú napríklad tie finančné toky, ktoré potom idú aj od britskej vlády, ktorá tu financuje nejaké propagandistické inštitúcie. A americká vláda teraz sa v tomto zaktivizovala tiež v ostatných mesiacoch. Takže tam to bude dôležité, ako potom sa bude pôsobiť aj na toto prostredie tých tzv. Mimovládnych organizácií, lebo tak oni sú také mimovládne s nejakými vládami v pozadí. To bude treba svojím spôsobom vyčistiť, ale opäť aj s určitým diplomatickým taktom. Predsa len sme ako Severoatlantickej aliancii, tak v Európskej únii, čiže bude treba trochu komunikovať aj s americkými partnermi, aj s britskými partnermi, aby nejaké kroky, ku ktorým to prípadne dôjde smerom na toto prostredie, naše vnútorné, aby potom z toho neboli nejaké úplne zbytočné diplomatické roztržky, ale riešiť to treba. Jedna z aktuálnych informácií, ktorá ma zaujala, bolo, že prezident Peter Pellegrini odmietol vstup, legálny vstup niekoľkým osobám do ukrajinskej armády. Ako sa toto dá prečítať? Je to tá snaha slovenská teda o mierové riešenie konfliktu? Asi sa to prirodzene od neho očakáva. Koniec koncov si pamätáme ešte tú prezidentskú kampaň, ktorá nebola tak dávno,
kde on vystupoval ako kandidát mieru. A takže v tomto ohľade by bolo asi čudné, keby zrazu začal podporovať vstup slovenských občanov do ukrajinských ozbrojených síl. Tým pádom je to pre mňa celkom prirodzené. A myslím, že ani jeho predchodkyňa pani Čaputová tiež nedala takýto súhlas. Neviem, nemám o tom informácie. Je to možné. Vo všeobecnosti západné krajiny sa k tomuto snažia pristupovať pomerne opatrne. V tomto spomínali sme Veľkú Britániu, tam bolo zaujímavé sledovať, čo sa dialo vo Veľkej Británii, keď vypukol ten konflikt, pretože na jednej strane ste mali niektorých takých tých neveľmi opatrných politikov typu Liz Trussovej a podobne, ktorí v niektorých okamihy takmer vyzývali, aby Briti priamo išli. To je, teraz treba povedať, to druhá stránka veci, hej, to, že oni tam majú nejaké svoje štruktúry vojenské, spravodajské a tak ďalej. A to je profesionálna vec. Ale potom, ako začali tí politici ako keby navádzať ľudí, aby nebodaj teda išli aj, aby sa hlásil nejaký človek z ulice, že pôjde bojovať na Ukrajinu, tak voči tomu sa ohradili potom ľudia z britských ozbrojených síl, že toto treba byť naozaj opatrný, a potom aj samotné ministerstvo obrany k tomu pristúpilo. Takže skôr varovali ľudí, aby si niečo takéto dobre rozmysleli. Lebo ono potom aj z hľadiska medzinárodnej politiky je to samozrejme nepríjemné, keď, ja neviem, Rusi niekde postupia a zajmú tam skupinu nejakých 10 stratených chlapcov z Británie, ktorí naivisticky prišli pomáhať, bojovať, oslobodzovať Ukrajinu, alebo akokoľvek to už si to zdôvodnili, že sa tam našli. Ja by som sa ešte rád dotkol jednej zaujímavej témy, a to je mediálna situácia na Slovensku, najmä vo vzťahu k súčasnej vládnej koalícii. Vieme, že už od volieb ťahá za kratší koniec. Myslím, že v mainstreamových médiách nemá dostatok priestoru na to, aby vláda mohla dostatočne objektívne vysvetľovať svoje kroky, nehovoriac o nejakej propagande protivládnej, ktorá sa evidentne v týchto médiách šíri. Sú to samozrejme aj tie nezávislé médiá. Ako celkovo vnímate túto mediálnu situáciu na Slovensku? Ako by ste ju vy možno riešili, keby ste mali dvojako, tú možnosť? Dvojako. Treba ju poprvé... Takto. Dvojako. Čiže poprvé vláda v tejto chvíli vládne už rok. Ja by som čakal, že sa vyrieši situácia okolo verejnoprávnych médií, lebo nevidím tam nejaký výraznejší posun. Napriek tomu, že sa teda trošku zmenila legislatíva a odišiel teda riaditeľ toho média. Len verejnoprávna televízia, rozhlas, takisto mimochodom TASR, nesmieme na to zabúdať, sú dôležité nástroje. Nemali by byť propagandistické nástroje, štát by si mal povedať určité jasné pravidlá, ako by mali fungovať, aby poskytovali vyvážené spravodajstvo, tak dúfam, že to sa konečne udeje a že sa niekto to aj chopí. Druhá stránka veci je potom to celkové čistenie toho mediálneho prostredia, kde tiež treba začať už postupovať trošku rýchlejšie. To je ale záležitosť toho, ako sa nastaví, no buď fungovanie, ono sa trošku avizovalo, ako keby mal vzniknúť nejaký nový úrad pre reguláciu mediálneho trhu. Ale... Čo je podľa vás čistenie mediálneho prostredia? Nastavenie trochu prísnejších pravidiel, nastavenie zrkadla mediálnemu prostrediu aj nejakými analýzami, kde sa ukáže, ako vlastne tie médiá informujú, ako prinášajú fakty alebo nie fakty, ako prinášajú rôzne témy, prípadne niektoré témy skôr zakrývajú. No a potom samozrejme od toho sa dá nastaviť, že už to regulačné prostredie. Čiže nejaká mediálna, nejaká legislatívna regulácia, alebo ako si to predstavíte? Áno, dá sa predstaviť. Alebo nejaký úrad, ktorý by to dozoroval? Tak predovšetkým viem si predstaviť, že by sa trochu navýšili kapacity toho dnešného úradu pre mediálne služby, a prípadne mu trošku aj zvýšili kompetencie. Takže tam ste radu pre mediálne služby. Áno, pre mediálne služby. Takže nemyslím si, že tam treba tvoriť niečo z brusu nové. Dá sa to urobiť aj takto. Takisto, keď už sa bavíme o tom informačnom prostredí, pravdepodobne by bolo vcelku účelné trochu sa viac aj zamerať na informovanie o tom, ako vlastne fungujú niektoré médiá, niektorí ľudia v tých médiách. Ono sme si zvykli, ako keby zvykli rokmi na to, že
politici sú tí, ktorí majú byť pod nesmierným drobnohľadom, čo je v poriadku, ale tí, ktorí častokrát tú politiku tvoria, to sú ľudia v médiách, tak tí môžu byť niekde v úzadí, čitatelia ani nevedia, ako niektoré z tých dôležitých mien, ako vyzerajú. O niektorých, hej, o mnohých nie. A pritom často je veľmi dôležité to, kto je tam napríklad vedúci vydania, viem pomerne podrobne, ako sa v niektoré okamihy menili na poslednú chvíľu články, titulky článkov a podobne, kde aj ten úbohý redaktor si síce spravil svoju úlohu v celku dobre, ale potom do toho vstúpil niekto už z vedenia. Takže na toto sa treba potom pozerať, lebo suverénna krajina si nemôže dovoliť, aby fungovali médiá takým spôsobom, aké tu roky fungovali. Ale opäť treba to nastaviť tak, aby to fungovalo na báze predovšetkým určitých pravidiel. Takže zase nie som priateľom toho, aby sa dvíhala nejaká zbytočná hystéria, ale postupovať konštruktívne, ale naozaj rázne. Ale tak, ako ste naznačili, naozaj tí politici sú pod drobnohľadom médií a vytvára sa tu taký úzus, že áno, že musia byť vlastne nejakým spôsobom kritizovaní a prepieraní. A na druhej strane, ale pokiaľ sa toto týka novinárov, tak máme pocit, ako by boli nedotknuteľní, že proste nemôže sa hovoriť o ich súkromí, o ich práci a tak ďalej a tak ďalej. Áno, tak on to je taká selektívna slepota. Ja mám s tým osobné skúsenosti, však ja sa viem normálne baviť s hociakým novinárom alebo so skupinami novinárov. Čiže poznám to veľmi dobre z rozhovorov, ako oni sú ani nie, že urazení, ale niekedy vyslovene rozdráždení. Stačí, keď niekto na tlačovek povie niečo také trošku tvrdšie smerom k ním osobne a vnímajú to ako neskutočnú krivdu. A na druhej strane, to keď oni niekedy vedia mimoriadne uškodiť, tak tam už je tá selektívna slepota, oni si to ani nevnímajú. Nechcem teraz vyťahovať nejaké veci z mojej minulosti, ale tam to bolo veľmi viditeľné, keď o mne v niektoré obdobia, neviem, ja by som to nemal svedieť, podľa niektorých tých článkov nemal sedieť s vami, ale vo svojej, ja neviem kde, švajčiarskej vile počítať nejaké zväzky bankoviek, pretože naozaj o mne vytvorili ten imidž toho, ako keby ja som sedel nad nejakými ťažkými transakciami a prikrýval tam kradnutie nejakých miliónov alebo desiatok. Čiže každý politik má podobnú miliónov a tak niekedy oprávnenie, niekedy neoprávnenie, ale napriek tomu, že som fakticky sa voči tomu ohradzoval, tak tie fakty ako si do tých médií nevedeli prebublať. A keď som sa osobne pýtal tých daných, ja neviem, redaktoriek, redaktorov, tak oni si to ani tak neuvedomovali, koľko škody mohli niektorými článkami a formuláciami spraviť. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé informácie a komentáre. Ďakujem ešte raz za pozvanie. A ja sa s vami teším na ďalšie vydanie diskusie na palete. Lúči sa s vami Pavel Kapusta. Dovidenia.